Dobrý deň, prajem, poďte, poďte. Treba sa báť. Tak vítajte. Na začiatok. Môžeme? Všetky sme? Ešte chalán nám to príde. Dobre, počkáme. Ďakujem. No dobre, na začiatok. Ponaťahujeme, ťaháme hlavičku doprava a doľava. Ťahám hlavičku, vydychujem. Dominika, kde si sa skryla? Na jednu stranu. Ťaháme hlavičku. Výdych. A výdych. A výdych. Áno, áno, poriadne. Vydychujem a najmä pomaly. Nikam sa neponáhľame. Teraz budeme tlačiť hlavičku dopredu a dozadu. Uvoľním. Výborne. Verím, že som vás dobila endorfínami. Môžete ísť teraz na obedík, predpokladám, že idete. Prajem vám dobrú chuť a verím, že sa vám páčilo. My sme po. Už ste po? Jaký ste šikovní? Ďakujeme. Ťa mám vypnúť. Len ťa máme vypnúť. Čau. Teraz jeden ukončenie a